No a ešte by som vám chcela povedať o našom Radovanovi, ktorý je v našom týme. Radovan je bežný muž, ktorý chodí do práce, má krásnu rodinku, manželku, detičky a proste ten hnací motor pre neho sú práve oni. A tiež tu už je nejakú dobu, začínal na demo účte, proste raz sa darilo, potom nedarilo, niekedy okolo Vianoc prešiel na live účet, kde tiež to bolo také, že raz to vyšlo, raz to nevyšlo. A ako sám napísal, tak myslím, že niekedy marec, apríl sa proste stal ten zlom a začalo mu to dávať zmysel, proste vedel si ukorigovať tie svoje emócie, zamyslieť sa nad tými chybami, ktoré spravil, ako sa rozhodoval, do akých obchodov vstupoval, s akými emóciami a podobne. A Radovan je človek, jeden z tých 4, ktorí vlastne spravili tú výzvu z 200 na 2000 eur. Peňažky si krásne vybral, myslím, že zaplatil pre rodinku aj nejakú dovolenku alebo niečo podobné. No a tu je jeho dnešný výsledok, hej, ako tam aj vidíte, vytradoval si krásne peniaze, z toho cca polovicu si už vyťahol, čiže tie peniaze sú už jeho a je to proste úžasné, ja sa neskutočne z toho teším. Proste už len aj keď nám píše, alebo keď komunikuje, a to je jedno, či je to Radovan, alebo ktorýkoľvek človek z nášho týmu, keď vidíte proste ten progres a že mu to dáva význam, že si vie zarobiť takto pomocou tradingu peniaze a že stále je kvázi na začiatku a že to môže enormne rásť, tak to je proste nadšenie, to je úplne úžasné a my máme z toho obrovskú radosť. Takže keď chcete byť súčasťou týmu, neváhajte, keď nevyskúšate, neviete a hlavne to nevzdávajte hneď na začiatku alebo po pár nezdaroch a podobne. Ja som tu pre vás, kľudne sa mi ozvite a budem rada, keď budete súčasťou nášho týmu.